Čaute všetci, dneska vás vítam pri ultra zaujímavom videjku, je tu so mnou malý chlapec z hontianských Nemcov, čau. A som jebáková hlava Krištof. Mal by si prestať brať to piko a nebudeš mať jebáky potom. Ale však, on je dobré. Boli sme na blšom trhu a dal som Evženovi za úlohu, nech mi kúpi nejakých 5 veľmi divných vecí. Ja som Evženovi takisto kúpil 5 divných vecí z tohto blšieho trhu. Zjednávali sme so starými ľuďmi, všetci boli na nás odporní. Pár z nich ma poslalo aj domov, že ja tu nebudem s tebou vyjednávať, more. Tak som odišiel, rozbili sme koľko? Zbytočných 80 eur, takže sem napácem trošku viac reklám, aby toto video zarobilo. Daj, čo najviac sa bude dať do jedného. Čo najviac reklám? Takže, máme tu 10 čudných vecí z blšieho trhu. Poďme si strihnúť, kto pôjde prvý. Tak no, poď prvý. Zavrem oči a daj mi dáky item. Mohol by si sa... Prezleť sa prosím, ukáž? Sa vás si počkaj, ja preto ukážem diváko. Ty si kúpil to tričko. Pozri. To je jaké hrozné tričko. A? Bol tam stánok s takým indiánom, ktorý podľa mňa ten indián došiel zo Senca. Ale... Ja som hovoril ľudské, že ten indián to večer zbalí a pôjde to predávať niekde do Chorvátska. A mal tam proste hlapače snov, rôzne náramky, kríže, takéto trička. Ide sa prezvesť rýchlo, hej? Ah, čo hovoríš? Je ti dobré, Elko? Akože sedí mi. Sedí mi, dobre. Ďakujem ti veľmi pekne. A prvá dotoč ešte. A nach... Ježiš, teraz som sa posadil! Kokos, to keď niekto teba zaujímaš, ja budeš vyťahnuť štít. To, niekto v meste na obchode ma bude chcieť byť a ja sa len otočím. Máš niečo, čo prekoná toto tričko? Mám krásnu vec, dekoráciu do tvojho bytu, bude sa ti to tam hodiť. Evžen, tento pandrlak na internete podľa predajcu stál až od 50 eur vyššie. On... To ti povedal? Hej. On ho predával za desku. Nech sa páči. To je fidlikant. Pekný, nie? Ja to reálne... Čo má s tou píšťalou? Čo, uohol? Čo mu ide? Hnačka? Pod plášťa, alebo čo? No ja reálne vygooglím, že koľko stojí tento P fidlikant. Budeme mať ďalšiu vec v štúdiu na Moskole. Nie v štúdiu! Nie v štúdiu! Toto nemôže byť v štúdiu. No ja sa musím pozrieť, čo tu mám, počkaj. Bože, čo tam vyťahuješ, Evžen? Dobre, toto keď sme s Ľudskou videli. O môj Bože. To... O môj Bože. Dokonca nám teda chcel nanútiť ďalšie tri k tomu. Ďalšie tri? Neviem ti o tom asi veľa rozprávať. Môžem? Môžem? Sám. Môžem? Áno, je to strašné. To čo je? Strašne... To čo je, Evžen? Strašne rasistické. To je hrozné. Nepozrite sa na to. Fú, jak to smrdí, strašne. strašne to páchne. Naozaj. Jak kontajner. Chceš to ovoňať? Nie. Tieto blšie trhy, ak by ste niekto naozaj mali záujem sa tam ísť pozrieť, tak si pozrite humoresku, ktorá vyjde niekedy ešte tento týždeň. Bude tam pár zaujímavých záberov odtiaľ. Dajú sa tam zohnať naozaj všelijaké veci. Ako napríklad bábika milého Černoška. Prečo je lepkavý celý, Evžen? Fúj, strašne to smrdí. Kámo, však my sme nakúpili len bordel z kontajneru, nevadí, poďme ďalej. Evžen, ty si taký zručný chlapec. Plechovky? A máš rád ručné práce, tak som ti kúpil tento krásny, starodávny hoblík. To vyzerá, keby to niekto hodinu predtým, ak to išiel predávať, urobil. Kámo, vieš, takýto hoblík, ak je... Ja by som ho chcel vyskúšať, ale nemáme tu nič drevené, čo by sme mohli... Nie. Zbraň. Prečo si to pokazil, bože? Starodávny hoblík za 5, ale to už teraz nebude fungovať. Za 5, 5 eur. Inak stál 5 eur. Toto stálo 5 eur a typek. Aká tam je cena, mladý pán? A ja že 5 eur, že? Tak to dobrá cena, nie? A ja že... Áno, dajte za mi to. Za 5 eur si kúpil prehnitý hoblík s rdzavou čepelou. Ja by som ho chcel vyskúšať, nemáme tu niečo drevené, čo môžeme ohoblovať? Nie stôl. Myslíš, že skladujeme drevo? Mohli by sme ísť vieška, mohli by sme ísť na budúce na šrotovisko a tam vybrať 10 čudných vecí. Dobre, správame to, poďme na sklad. Keď tu bude 10 000 lajkov, pôjdeme na šrotovisko a nakúpime tam 10 čudných vecí. To je nejak super... Super content! Poď mi dať nejaký item. Troška ti treba doladiť štýl. Bože môj. Otvor oči.
Ty, tak ale toto sú iné dealerovky, kápo. One. Nemáš náhodou, potrebujem poťukať trošku na automaty. Toto, to je drahé, to za 50 predaj. Za koľko? Za 50 predaj. Áno. A môžeš mať... A to má aj tu pečat, ne? No a na 5 otočený to môžeš. Na 5 otočený? Uh-huh. A chceš také percenta potom? Dáme, polku, na polku pôjdem. Na polečku. Evžen, pozri sa na to, ty si si lámal hlavu s tým, že kde zoženieš hady? Do tvojho bazéna, tak ja už mám odpoveď, stačí ísť na blší trh na Inter a kúpiť poriadného hada. Odkiaľ toto niekto zohnal, lebo to vyzerá, povedz mi, že toto není používané tak oné 15 rokov. Ona sa plazí za lepším zajtrajškom. Takže preč z tohto štúdia? Čo hovoríš, typni si koľko stála tá komora, typni si koľko som ja tá hlava dal za toho hada. 5. Menej? Hej. 4. Hej. 4 eur. Hej, 4 eur som za... ***neho umelého hada, ktorý by vtal v Tesku euro. No, podľa mňa by stal tak 5, možno aj viac. Ale má asi tak 15 rokov. Inak začínajú ma svrbeť ruky. Aj mňa. Začínajú ma svrbeť ruky. Ja doma dojdem a osprchujem sa tým, čím černobyle to auto sprchovalo. Áno, áno, tým prachom. Áno. Proti onej radiácii. Som počul, že ideš na dovolenku tento rok. Idem niekam, neviem ešte kam, ale išiel by som volakam. Sa rád šnorkuješ. Čo ti myslíš vážne? Stali 5 euro. Tak som a to si mám obuť? Však mi splesnivejú nohy. Fúče ti jebe, tam je normálne prach vnútri. Čaute dámy a páni, ja som Plutvový men. Narodil som sa s rare poruchou. Mentálno. Kámo, upečme najväčší chleba a natrime ho týmto. Dobre. Evžen, vyberiem ti predposlednú vec. Ty máš rád zvieratka, tak som ti kúpil niečo, že keď my prídeme k tebe na návštevu, môžeš tam dať koláčiky. Čo hovoríš na toto? Ukáž pekne ľudské. Ľudská, brala by si nie? Pekný koláčik, babovku fajnovú. Áu, moje ucho, čo ti je? Počkaj. A tento by nám mohol dať na kone. Aj, boreďa. Fú, koľko máme ešte? Poslednú vec? Ja mám tiež už len poslednú a vec. A nemám ešte dve. Máš ešte dve? Tiež, keď už na tú dovolenku ideš. Ťažko povedať, či bude fungovať. Wow! Koľko si za to dal? 5 eur. 5 eur. To by mohlo fungovať, počkaj. Mám baterky, vyskúšame. A mám aj film. Inak, keď už hovoríme o týchto hnusných veciach, choďte si kúpiť Robkomerč na siadasi.shop! On funguje, on bude fungovať! Nejak ho musíš namotať, nie? A neviem jak. Skúsi povedať niečo pekné. Jau. On funguje, Evžen! Vyskúšame a potom vyvoláme fotky. Ďakujem Evžen, funkčná vec, to je super a iba za 5 euro, prečo nie, uvidíme či z toho vôbec nejaké fotky vzniknú. Ja tu mám pre teba poslednú vec, keďže si teraz už single a bývaš sám a bývaš na vysokom poschodí a okolo teba sú samé byty, môžeš špehovať nejaké dúbravské dievčence s týmto malým nenápadným ďalekohľadom. A funguje. Jak ďaleko má niekto, ty čo je pre koho robeného, pre on je kladivo hlave už žraloka? Smrdí strašne jak benzín. A funguje, no. To si odložím, to je dobré. Koľko stál ľudská? 10. Ja tu mám poslednú vec. No daj, lebo už ma svrbia ruky aj líca, všetko čo sa chytí. Toto tam mal ujo vyložený asi 30 takýchto. Ukáž? Tak som dobrá prvú. Wow! No, tak ja to išiel zobrať do Hornbachu v zlave a predával to za dvojnásobok ceny. Toto nie je z Hornbachu. Car service! To keď bude mať opravovňu starých aut, tak toto si tam dám. A budeš mať? Sa ti to hodí na stenu. Áno, to dám niekde na stenu. Dám to na bedkit set, ktorý som už rok nepoužil. Keď som bol malý, tak v tomto sa one, makak preváža. Áno, áno, ja tak stále nosím Cox teraz. Ďakujem pekne! Evžen, čo sa ti najviac páči z týchto vecí? Počkaj. A počkaj. Do piče.
Ďakujem pekne, že ste sledovali toto videjko 10 debilných vecí z blšieho trhu. Ak by ste chceli pokračovanie, určite pacnite like a nezabudnite, za 10 000 lajkov ideme na šrotovisko. Ďakujem Evženovi, že tu so mnou bol. Pacnite like na videjko, zapnite si zvonček, aby ste nič nezmeškali. Dajte odber, za chvíľku máme 700 000 a napíšte do komentu, ktorá z týchto vecí sa vám najviac páčila a ktorú by ste si vy kúpili na blšom trhu. Ďakujem krásne, že ste sledovali, majte sa krásne a ďakujem krásne, majte sa krásne, píšte u mne básne. Kúpme mu melón. Alebo myslíš, že bude zbierať bavlnu?